Neobyčajne obyčajné Vianoce vám všetkým. Najkrajší darček je ten darovaný zo srdca. V Lidli si zo širokej ponuky určite vyberiete. Už od štvrtka napríklad vianočný pulóver pre dospelých iba za 9,99, vianočný pulóver pre dievčatá a chlapcov len za 8,99 a detský vianočný pulóver iba za 7,99. Zažite s nami neobyčajne obyčajné Vianoce. Lidl. Správna voľba.